Vážené dámy, vážení páni, vážení prítomní, ktorí ste tu, prajem vám všetkým príjemný, pekný deň, srdečne vás vítam na 4. zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Vítam nielen vás poslancov, vítam aj občanov, vítam členov, respektíve riaditeľov, našich manažérov, mestských organizácií, zástupcov médií, zamestnancov a všetkých prítomných. Po preskúmaní prezenčnej listiny konštatujem, že sa dnešného rokovania zúčastní nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, preto v súlade so zákonom o obecnom zriadení vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Dnešného rokovania sa ospravedlnili poslanci pán Oravec, pán Hrdlička a pán Konečný. Ostatní berieme účasť podľa prezenčky. Materiály na dnešné zastupiteľstvo ste dostali, tak ako aj pozvánku, oboznámili ste sa s programom dnešného zastupiteľstva, takže pristúpime k tomu, aby sme schválili program, alebo ak máte nejaké pripomienky k tomuto programu, tak nech sa páči, máte možnosť pred schvaľovaním programu, ktorý máte pred sebou v pozvánke, pripomienkovať. Ak nie, pripravte sa prosím k hlasovaniu a zároveň si teda aj otestujeme naše zariadenie. Poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním za schvaľovanie programu podľa pozvánky. Takže prezentovaní sú všetci prítomní, 18 poslancov. Poprosím, budeme hlasovať za program, ktorý máte v pozvánke a pred sebou v materiáli. Poprosím, hlasujte. Za 18, proti nikto sa nezdržal. Budeme sa riadiť teda programom, ktorý sme si odhlasovali. Uznesenie je schválené. Prechádzame k druhému bodu. Schválenie overovateľov zápisnice a zostavovateľov uznesenia. Poprosím vás návrhy na zostavovateľov uznesenia. Lerinčíková, pani poslankyňa Lerinčíková. Pán poslanec Lavko. A za overovateľov zápisnice, pani poslankyňa Václavíková. Pán poslanec Olšiak. Dobre, takže návrhy máme. Má niekto ešte nejaký iný návrh? Ak nie, pristúpime teda k hlasovaniu. Prezentujte sa pred hlasovaním za schválenie overovateľov zápisnice a zostavovateľov uznesenia. Dobre, ukončujem prezentáciu. Prezentovaných je 17 poslancov. Budeme hlasovať za uznesenie v znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje za zostavovateľov uznesenia pani poslankyňu Lerinčíkovú a pána poslanca Lavka a za overovateľov zápisnice pani poslankyňu Václavíkovú a pána poslanca Olšiaka. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené, teda aj overovatelia, aj zostavovatelia. Prechádzame k bodu 3, ktoré tvorí vlastne hlavný obsah dnešného nášho zastupiteľstva, a síce priemyselný park Juh, vrátenie časti poskytnutého nenávratného finančného príspevku
z rokov realizácie parku 2006-2008. Materiál máte pred sebou, ja si dovolím povedať pár slov k tomuto dnešnému materiálu a zhrnúť to tak, aby teda to bolo aj pre tých možno, ktorí celkom nemajú informácie alebo neboli už na predchádzajúcich zastupiteľstvách, nemajú preštudovaný materiál z predchádzajúcich rokovaní, tak aby boli tieto súvislosti jasné. Mesto Lučenec ako konečný prijímateľ získal finančné prostriedky prostredníctvom agentúry Sario Bratislava na realizáciu priemyselného parku Juh v zmluve, ktorá bola podpísaná 30.7.2007. Priemyselný park bol realizovaný na základe právoplatných stavebných povolení a práce boli ukončené v roku 2009. V priebehu realizáciu výstavby priemyselného parku bolo podaných 6 žiadostí o platbu, kde po každej takejto žiadosti, tak ako je prax, bola zo strany kontrolného orgánu vykonaná kontrola na mieste, ktorá spočívala vo vykonaní administratívnej kontroly a fyzickej kontroly konkrétnych stavebných prác. Až po vyhodnotení tejto kontroly realizovaných prác bola v týchto rokoch žiadosť o preplatenie, respektíve o platbu vybavená a prefinancovaná. V rámci kontrol bol vždy vykonaný záznam z kontroly, čo svedčí o tom, že kontrola nevyhodnotila žiadne také kontrolné zistenia, ktoré by neboli v súlade s všetkými platnými právnymi predpismi a v súlade s platnou zmluvou. V čase od 16.1.2009 do 12.2.2009 bol vykonaný aj vládny audit. Takisto bol vypracovaný protokol o kontrole, to už bol protokol, ktorý bol v čase kontroly mestom ako konečným prijímateľom, teda v roku 2009 vysporiadaný, nakoľko vysporiadanie kontrolná skupina akceptovala, nakoľko sa jednalo o nedočerpanie finančných prostriedkov na druhej položke v tej istej výške. Ďalšia kontrola však bola vykonaná v roku 2011 Slovenskou agentúrou pre rozvoj investícií a obchodu, krátke Sario, ktorá kontrolovala obdobie od 30.7.2007 až teda do 30.6.2011. Vysvetlenie jednotlivých kontrolných zistení, ktoré teda mestom, ktoré bolo v roku 2011, bolo zo strany tohto orgánu akceptované, zostali nevysporiadané dve kontrolné zistenia, poplatok za uskladnenie zeminy a plnenie indikátorov. Po opakovaných rokovaniach a vyjadreniach mesta k týmto kontrolným zisteniam neboli tieto vyjadrenia akceptované a následne v decembri 2012 bola mestu Lučenec zaslaná správa o zistenej nezrovnalosti a žiadosť o vrátenie časti finančných prostriedkov. Na to si pamätáme, mali sme k tomu zastupiteľstva, viete, že v podstate tento stav sme vlastne v tom roku 2012 riešili. Na základe tejto skutočnosti sa mesto zúčastnilo viacerých rokovaní na ministerstve hospodárstva, na SIA, vo veci vrátenia finančných prostriedkov, predĺženia termínu vrátenia, prípadné vrátenie formou splátok, ako aj konzultovanie o možnosti a doplnenia podkladov k vysvetleniu týchto kontrolných zistení. Všetky zistenia, vysvetlenia, doklady boli predkladané písomne, následne v tomto období. A po týchto opakovaných pracovných stretnutiach bolo stanovisko teda Slovenskej agentúry také, že nám bude zo strany tejto agentúry vykonaná následná kontrola. To si tiež pamätáte, tento výsledok. A v mesiacoch teda august až september 2012 bola naozaj vykonaná následná kontrola a výsledok kontroly vyhodnotil tie isté dve nezrovnalosti, ale zo strany kontrolnej skupiny bol už akceptované aspoň teda jedno naše predložené vysvetlenie a to sa týkalo vlastne plnenia indikátorov. Neakceptovaná zostala nezrovnalosť, poplatok za uskladnenie zeminy, ale aj tiež naše vysvetlenie, že vlastne zo strany mesta aj táto časť, ktorá sa týkala tohto zákonného poplatku za uloženie prebytočnej zeminy, sme sa snažili ešte nejakým spôsobom vydokladovať, respektíve vyriešiť tak, aby tá
predpokladaná suma bola nižšia. V konečnom dôsledku toto mesto zobralo do úvahy, aj keď sme sa s výsledkom kontroly viac menej nestotožňovali. V nadväznosti na uvedenú skutočnosť bola mestu teda zaslaná opätovná žiadosť o vrátenie v tomto roku a lehota splatnosti na vrátenie čiastky bola stanovená 28. február 2013. Na základe teda na tej našej žiadosti sme žiadali o posun termínu vrátenia týchto prostriedkov. Žiadali sme to od riadiaceho orgánu v tomto období a takisto po odsúhlasení predmetného kroku certifikačným orgánom bol s mestom Lučenec uzatvorený dodatok číslo 11 k zmluve, ktorým sa pôvodná lehota splatnosti, teda v tom roku 2013, predĺžila o 50 kalendárnych dní. V tom apríli 2013 znovu sme ďalšiu žiadosť doručili na agentúru, ktorá vlastne riešila s nami tieto záležitosti a žiadali sme ich o preskúmanie výsledkov kontroly s dôrazom na zistenia, ktoré predstavovali finančný dopad na podporený projekt. Uvedená žiadosť bola následne mestom doplnená o ďalšie informácie v rámci tohto jedného kontrolného zistenia, ktoré podľa nás teda podporovali naše tvrdenia o neopodstatnenosti týchto kontrolných zistení. To znamená, že za toto obdobie vlastne 2013 sa riešili veci. Následne riadiaci orgán podrobil všetky predložené informácie a takisto aj dokumentáciu znovu podrobnému preskúmaniu, takisto našu argumentáciu mesta opätovne prehodnotil a zároveň prehodnocoval, ale aj napriek vysvetleniu a argumentáciám bola z mestu zaslaná novovytvorená žiadosť o vrátenie finančných prostriedkov. Súčasne mesto informovalo, respektíve sme boli informovaní o tom, že je možné uzavrieť dohodu o splátkach, respektíve aj dohodu o odklade plnenia, o čo sme samozrejme aj požiadali, takže aj v tomto období došlo. No, presunieme sa teda do roku 2015, do 25. marca, kde sme znovu obdržali zaslanie záverečného stanoviska k výsledkom tejto kontroly a takisto ďalšiu novovytvorenú žiadosť, aby som hovorila tým oficiálnymi slovami o vrátení finančných prostriedkov vo výške tej, o ktorej sme vedeli vlastne už od roku 2012, teda vo výške 235 732,60 €. Takže mesto znovu konalo, požiadalo o pozastavenie plynutia lehoty splatnosti. Viete, že 27.4. ste informovaní. Táto žiadosť bola ministerstvom hospodárstva odsúhlasená s posunutím splatnosti o 50 dní a umožnením splatenia na dve splátky, tak ako to máte aj v materiáli uvedené. Prvá splátka 30.6.2015, druhá splátka 30.6.2016 za obdobie 3 rokov s podmienkom teda uznania dlhu notárskou zápisnicou, teda klasickým aktom. Naším cieľom je a bolo vlastne do poslednej chvíle v rámci mesta vyjednávať, argumentovať a odložiť termín plnenia, aby sa ešte otvoril nejaký ten časový priestor na vyjasnenie, vysvetlenie. Dozrel však čas na to, aby teda sa povedalo, že teda či tie naše vysvetlenia po 2,5 roku, 3 rokoch argumentácie vlastne sú tie, ktoré je možné akceptovať, bohužiaľ aj napriek maximálnej snahe nás, ktorí sme tieto veci riešili spolu s právnikom, teda aj pracovníkov, aj vedenia mesta, sa vlastne nedocielilo, respektíve tieto argumentácie neboli prijaté a musí mesto po schválení v mestskom zastupiteľstve zaplatiť za chyby teda predchádzajúceho vedenia mesta a uhradiť sumu
za túto nezrovnalosť za tieto roky 2006-2008, pretože samozrejme by sme si všetci vedeli predstaviť, kde tieto peniaze vieme použiť v meste, ale už sa jednoducho argumentácia skončila a túto povinnosť mesto má. Chcem povedať, že priemyselný park Juh, tak ako je funkčný, je plne funkčný. Máme etablovaných investorov v našom parku a je potrebné zdôrazniť, že mesto naozaj intenzívne rokuje s viacerými investormi. Zatiaľ platí určité informačné embargo, to viete sami, pretože sme niektoré veci v zámeroch už aj schvaľovali. A preto si myslím, že aj to kritérium plnenia indikátorov splníme, teda budeme mať maximálnu snahu ho splniť, nemôžem prejudikovať dopredu. A naozaj tých viac ako 252 pracovných miest, tak ako ich máme v projekte, určite teda vo vzťahu k tým rokovaniam, ktoré sú už minimálne s investorom, kde máme schválený zámer na prenájom priemyselného parku, vlastne by nebol problém. Tu však treba ešte povedať jednu vec, že na margo niektorých informácií, ktoré prebehli v médiách, ktoré nás poškodili vo vzťahu k mestu, nie vedenie, ale mesto ako také, vzhľadom k tomu, že sme problém neriešili, nevenovali sme mu pozornosť, zrejme tí, ktorí takto sa vyjadrovali alebo reagovali, nemali naštudované materiály, nevedeli, o čom rozprávajú, pretože vy všetci, ktorí ste aj starší poslanci, ak vás môžem tak nazvať, tak všetci ste v obraze a viete, koniec koncov všetky materiály sú zverejnené, všetky správy, ktoré sme riešili aj v tom roku 2012-13. Takže niektorým veciam bohužiaľ si ľudia musia naštudovať materiály a na zastupiteľstve nemôžeme dopodrobna stále opakovať to isté. Takže poškodili jednak záujmy mesta, to sme videli aj niekedy aj pri rokovaniach na najvyšších orgánoch, že nie je dobré novinársky predbiehať niektoré veci, hlavne keď rokujete o takýchto závažných veciach a potom vznikajú dezinformácie. A nie je to dobrá pôda na rokovanie. Myslím si, že každé, keď podnikáte aj v obchodných vzťahoch, nie je to ešte pri takéto vážnej záležitosti. Takisto vyjadrenia, že mesto ľahostajne pristupuje k dôležitým veciam, hej, a nielen priemyselnému parku, ale aj plavárni, takisto ste si to prečítali, absolútne sa od toho dištancujem a ohradzujem, pretože to všetko jednak na nás, ako vedím, jednak na vás, poslancov, ktorí rozhodujete, hej, v niektorých tých teda dôležitých veciach vrhá veľmi zlé svetlo a vytvára sa tu potom atmosféra toho, že nám na ničom nezáleží a že sme nezodpovední a podobne. Takže chcem naozaj zdôrazniť, že myslím si, že tak ako vedenie, tak aj vy ako poslanci maximálne zodpovedne vždy pristupujete k rozhodnutiam a rozumne hlavne, aby to nepoškodilo hlavne záujmy mesta. Takže takéto vyjadrenie naozaj treba odmietnúť. Považovala som teda za potrebné vysvetliť aj tieto skutočnosti, aj sa ohradiť voči takýmto dezinformáciám a myslím si, že naozaj úporne sa snažíme riešiť veci, ktoré sú na stole. Bohužiaľ, túto starú záležitosť sa nám za tie 3 roky, samozrejme tých kontrolných zistení bolo viac, toto zostalo ako keby na stole, podarilo z časti vykopávať bráň, ak sa hovorí, že lopta sa vykopávala, ale tiež dozrel čas, keď sa nám vrátila späť. Argumenty vypršali a stojíme dnes, tak ako máme v materiáloch vlastne pred schvaľovaním uznesenia, ktoré dáva mandát na zaplatenie tejto sumy, uznanie teda dlhu mesta a zaplatenie tejto sumy v 2 splátkach. Viete, že sme v apríli schvaľovali do rozpočtu túto sumu, tiež sme o tom veľa nediskutovali, pretože sme všetci vedeli, o čo tu ide, ani nebola predmetom toho, aby sme tu teraz rozoberali, pretože práve v tom čase sme potrebovali ešte rokovať, ešte vyjednávať a ešte sa snažiť o možno nejakú inú argumentáciu, takže
sú veci, ktoré naozaj je treba aj strategicky, aj takticky niekedy brať v úvahu a vy, ktorí ste len pôsobíte ako poslanci dlhšie, viete, o čom hovorím a tí, samozrejme, ktorí nie určite aj z vlastnej praxe viete, o čom to je. Takže navrhované uznesenie máte pred sebou a sme pred takýmto veľmi nemilým rozhodnutím. Myslím si, že sme to prebrali aj na poslaneckom grémiu a môžeme ísť len v tých intenciách, ktoré vám navrhujeme. Ak nemáte niekto v rozprave, pán poslanec Jurčík. Ďakujem. Pán Žuchman, ďakujem. Ďakujem za slovo. Dovolíte pár slov. Myslím, že nie je celkom férové tvrdiť o chybách bývalého vedenia tejto tzv. Kauze. Ja osobne som hrdý na to, že sa tedy podarilo získať finančné prostriedky na vybudovanie priemyselného parku a som hrdý na to, že sa aj podarilo postaviť tak, ako je. Samozrejme, v tom období bol taký v republike celkový boom na výstavu priemyselných parkov na území Slovenskej republiky. Od východu až po Nitru. Štát vtedy v dobrej viere asi rozhodol, že sa budú stavať, že mestám obciam dá podporu finančnú. Nikto už nedomyslel samozrejme potom, či vôbec do tých parkov príde nejaký investor, pretože nedomyslel nikto, či je infraštruktúra, či je cestná sieť, či vôbec niekto bude mať záujem. To je na margo toho plnenia indikátorov z pohľadu zamestnanosti, kde vtedy v dobrej viere sa prijala tá zmluva o zamestnaní vyše 300 ľudí v tomto priemyselnom parku. Množstvo investorov, záujemcov tu bolo, množstvo ich odišlo a neprijali proste účasť na tomto priemyselnom parku. Aj z dôvodu toho, že tu nie je cestná sieť a tak ďalej. Čiže to nebolo domyslené, to bol taký boom, vtedy stavajte priemyselné parky. Dneska mnohé zývajú prázdnotu aj na východe, aj u nás. To nie je chyba obcí a miest, ani naša, to je chyba štátu a chyba tejto filozofie, ktorá bola prijatá. Tento priemyselný park bol ukončený vtedy, kedy bol ukončený, so všetkými kontrolami, pečiatkami, auditmi, neviem od akého orgánu tu boli všetko zistili, všetko bolo v poriadku. Pýtam sa, prečo vtedy kontrolný orgán nezistil túto nezrovnalosť? Mohli sme ju tedy riešiť lepšie, za lepších podmienok a hneď. Ako je možné, že po 5 rokoch niekoho osvietí na kontrolnom orgáne, že ide do učenca kontrolovať poplatok za uskladnenie zeminy? Mne to čudesné a mne to prípada také účelové. Keby bol vtedy, takže ja nehovorím, že bývalé vedenie robil chybu. My sme v dobrej viere všetko uzavreli, tu je Inžeka Kolimárova, ktorá tam pracovala a bolo to všetko čisté a dobré. Koho mohlo napadnúť nejaký poplatok za uskladenie zeminy, že je tam, tak mali na to prísť vtedy tie kontrolné orgány. Prečo na to neprišli? Takže oni urobili chybu a mali by si vyvodiť zodpovednosť voči sebe. Tie kontrolné orgány, ktoré teraz našli, by mali atakovať tie kontrolné orgány, ktoré tu boli vtedy, že prečo ste neprišli takýto nedostatok. A teraz bombardujú a vydierajú samosprávu mesta Lučenec na vrátenie poplatku 250 či koľko je to tisíc. Je to nehorázne zo strany štátu a ja to hovorím dávno, že štát je koncov, nemá peniaz do rozpočtu štátneho, tak cíti aj samosprávu. Tam, kde môže. A to nie sme jediní, toto mesto Lučenec. To sa bude diať na celom Slovensku. To vám garantujem, že budú hľadať každé euro, aby dotiahli do štátneho rozpočtu čo najviac peniazí. Pretože samospráva nikoho nezaujíma. V štáte nikoho samospráva nezaujíma. Ako vyhlásenie premiéra vlády, ktorý vyhlásil nedávno, že za to, že eurofondy sa nečerpajú v dostatočnej miere, môže samospráva na Slovensku. Nehorázne tvrdenie. Samospráva za to môže, že sa nečerpajú eurofondy. To je na margo toho okraja. A celý tento prípad aj tejto kauzy našej na vrátenie také veľké čiastky peňazí. Nech im to padne na užitok, nech sa s nimi zadržú, prepáčení. Ďakujem. Poprosím ešte niekto do rozpravy. Čuka nejde, ale pani poslankyňa Uličná. Budeme
počuť? Najbližší mikrofón. Ďakujem. Ďakujem. Vážená pani primátorka, nebudem nadväzovať na to, čo povedal kolega pán doktor Ilčík. Ja minulosť už nejako asi neovplyvníme. Predpokladám, že súčasné vedenie urobilo maximum, čo mohlo urobiť v rámci obhajoby. Ja sa skôr obávam budúcnosti. Hovorila si vo svojom komentári, že problémových boli dve oblasti. Jedna oblasť indikátorov ich plnenia, teda počtov ľudí zamestnaných v priemyselnom parku, a druhá táto zemina, ktorá je už akoby uzavretá. Dokedy, keby si bola taká dobrá, máme z pohľadu naplnenia počtu nových pracovných miest nejaký záväzný termín, že tamto teda sa musí spustiť a tí ľudia musia byť záväzne zamestnaní, aby sme sa v priebehu napríklad najbližších 3 rokov opäť nestretli na nejakom zastupiteľstve, kde budeme riešiť podobný problém ako dnes, ako sa musíme termínovo zariadiť. Dobrá otázka, pani Rierka, prosím ťa, lebo sme riešili aj túto vec ako projektová manažérka. Celý projekt je predĺžovaný 6 dodatkami k zmluve, kde vždycky aj týchto 50 dní, ktoré sme mali ako odklad, v podstate naše záväzky ďalej posúva pred sebou. My sa budeme zodpovedať za plnenie indikátorov v predmete naplňania pracovných miest k 31.12.2015. Tento termín je daný zo strany Európskej únie, ktorý už bol predĺžovaný pre všetky priemyselné parky, ale SIEA ako Slovenská inovačná a energetická agentúra naďalej rokuje v rámci Európskej únie, aby sa tieto indikátory posunuli až do roku 2023. Takže uvidíme, akí budú úspešní, ale zatiaľ náš záväzok trvá do konca tohto roku. Nakoľko, tak ako ste poznamenali, my nie sme jediný park, ktorý má takto zadefinované indikátory. Dobre, ak teda nikto do rozpravy, poprosím vás, teda prezentujte sa pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máte pred sebou, ja ich samozrejme prečítam. Takže prezentovaných 18 poslancov. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci súhlasí poprvé s úhradou mesta Lučenec na základe výzvy Ministerstva hospodárstva, Slovenskej inovačnej energetickej agentúry Bratislava, číslo projektu, kód žiadosti, tak ako máte v materiáli zo dňa 25.3.2015 vo výške 235 732,62 eur. A po druhé, s vyhlásením o uznaní dlhu mesta Lučenec uvedeného v písmene 1, respektíve A1 podľa materiálu, formou notárskej zápisnice a s uzavretím dohody o splátkach dlhu maximálne 2 splátkach za obdobie 3 rokov. Dátumovo som vám povedala približne, ktorých termínov by to malo byť. Takže nech sa páči, hlasujte. Šestnáct poslancov za, proti nikto, zdržali sa 2. Takže uznesenie v takomto znení máme schválené. Tu je ešte potrebné povedať, a to som možno mala zdôrazniť aj v závere mojej reči, že v zmysle zodpovednosti a vyvodenia zodpovednosti, ale sme si hovorili už aj na poslaneckom grémiu, budeme konať ako mesto a splníme si všetky povinnosti v zmysle aj trestného zákona, aj zákonníka práce. Takže v podstate to je výsledok, ktorý sme za tie 3,5 roka v podstate nejakým spôsobom dosiahli. Chcem povedať ešte k fondom.
Samozrejme, že pri fondoch, alebo respektíve čerpaní fondov sa vždy nastavujú určité pravidlá, kritériá, ktoré nie sú jednoduché splniť. Nebudem predbiehať, pretože veľmi vážne veci budeme riešiť na ďalšom zastupiteľstve. Vždy treba počítať s problémami, vždy, ale vždy treba čo najmenej teda sa snažiť znižovať riziko. Treba aj korekcií, aj vôbec pripravenosti projektu, aj financovania, aj možných zmien v rozpočte, ktoré je možné robiť, pokiaľ to projekt dovoluje a je tam čas na to, aby ten projekt bol realizovaný a predĺžovaný. To je aj na margo tohto priemyselného parku. Takže vždy treba počítať, ja hovorím, čím vyššia suma, tým je vyššia možnosť mať neoprávnené výdavky alebo respektíve pochybiť, ale vždy je tu, sú tu ľudia, ktorí sú za to zodpovední a musia si uvedomiť, že musia teda eliminovať to riziko v podstate takýchto tých neoprávnených vecí. Takže toľko k bodu. Prechádzame k bodu 4, interpelácie poslancov. Pán poslanec Feld, nech sa ti páči. Ďakujem za slovo. Pani primátorka, chcel by som interpelovať problém petície občanov Svätoplukovej ulice, ktorí sa vrátili na mesto pre opakovanie, by som povedal, nemožnosti alebo zlého riešenia alebo slabého riešenia marginálnych skupín, ktorí sú v bývalej ubytovni. Ako sme s touto problematikou postúpili, čo už mesto urobilo v tejto veci a čo plánujeme urobiť, nakoľko títo slušní ľudia, ktorí platia dane, nemajú ten pôžitok z toho bývania, za ktorý si platia. Čiže sú vlastne ako občania diskriminovaní. Dobre, takže pokúsime sa ústne odpovedať, pretože tento problém riešime už, nechcem povedať, že niekoľko mesiacov, ale komunikujeme aj s petičným výborom, aj s ľuďmi, ktorí tam tiež hľadajú s nami spoločné riešenie, nakoľko to nie je náš majetok, viete, a je veľmi ťažko, ale dám slovo pánovi prednostovi, lebo koordinuje tieto práce vlastne, alebo tieto sedenia spolu s nimi a povie vám, čo sme zatiaľ vykonali, ako sa snažíme stanovať operatívne niektoré problémy, lebo to vyriešenie nevidíme celkom optimisticky vo vzťahu k subjektu, ktorý je majiteľom objektu. Ďakujem za slovo. Svätopluková ulica, tento problém riešime pravidelne každý rok. Súčasný stav je nasledovný. Vlastník budovy je vo výkone trestu v Banskej Bystrici. Pozemky pod týmto objektom sú vo vlastníctve dvoch subjektov. O to je to sťaženejšie. Na základe petície, ktorú sme obdržali od obyvateľov ulice Svätopluková, opätovne sme vyzvali hygienu na konanie tejto veci ako predvídenie vzniku nejakých epidemiologických problémov. Zároveň bol vykonaný štátny stavebný dohľad. Mal som zvolanú poradu ešte s právnikmi, kde pripravujeme a zabezpečujeme podklady tak, aby prebehla na tento objekt exekúcia a tento objekt sa dostal do vlastníctva niekoho iného a tento problém sa radikálne riešil. Takže je to v konaní. Zároveň za účasti mestskej polície bolo vykonané sociálne šetrenie z oddelenia školstva a zvýšený dohľad a dochádzka na túto ulicu v záujme zabezpečenia poriadku. Takže riešime to. Najdôležitejší krok asi bude dobehnúť a tento majetok exekuovať. Ďalej, nech sa páči, interpelácie. Ak nikto, prejdeme k bodu 5, návrhy a podnety poslancov. Rôzne, bod 6. Diskusia 7. Záver. Takže vám ďakujem veľmi pekne za mandát, ktorý máme a poprosím vás opäť, zvolávame zastupiteľstvo 16. Kontrolujte ma.
16. o 3., kde budeme riešiť podľa programu iné pracovné, tiež veľmi závažné materiály. Niečo ľahké už není na leto. Ľahké nie je. Takže ďakujem veľmi pekne. Pekný deň. Počujem zasadnutie. Zvyšovanie odmien, odstavenie,